Ahojte, volám sa Lucia, žijem na Islande a som testerkou románu 2043. Keďže autora poznám aj osobne, tak som bola na začiatku možno trošku skeptická, keďže jeho tvorba je úplne o niečom inom, a to teda o Islande. Ale keď som sa do románu začítala od začiatku až po koniec, som bola v úplnom napätí. Mala som odtiaľ s miestami pocit, že pozerám nejaký Armagedon. Avšak postavy sú veľmi zaujímavé, celý ten dej, človek má pocit, že si chce doslova domýšľať, čo bude ďalej a hltá každé jedno slovo, ktoré autor vlastne píše. Odporúčam tento román aj vám ostatným. Ahojte, volám sa Jana a som jedna z beta čitatelie knihy 2043, ktorú napísal Martin Pročka. Tentokrát Martin prichádza na trh s knihou, ktorá je z úplne iného žánru ako knihy, ktoré napísal predtým. V knihe sa stretávame s hlavnou predstaviteľkou Sárou, ktorej cestu sledujeme od strednej školy až to vám nepoviem, kde. No a nemôžem prezradiť, ale ja som si knihu teda prečítala. Je veľmi pútavá, za tým, že ja som veľký knihomol, tak už som sa nemohla dočkať, že čo bude ďalej. Takže ja som tú knihu čítala bez toho, aby som spala, aby som proste zistila, že čo bude ďalej. A možno to sa mi tak na tej knihe veľmi páčilo. Nie len, že ten žáner je zaujímavý, Maťo dal fakt svoju dušu do tejto knihy. Hrdinku úplne spoznáte do poslednej bunky, alebo neviem, ako to mám nazvať. A je to veľmi pútavý príbeh. Ani vy nebudete spať, len aby ste si prečítali tú knihu. A kúpte si teraz v predpredaji a do konca roka si ju teda aj vy prečítajte. Určite sa oplatí, ak milujete, a ak milujete sa aj niečo naučiť. Ja som sa veľmi veľa naučila, najmä o vesmíre, ako fungujú niektoré veci od Maťa a tejto knihy, takže veľmi, veľmi zaujímavá. No, slovenský Arthur Clarke,